Stresujete sa pri testoch v škole? Dochádzajú vám nervy pri stávaní nábytku z IKEA? Alebo vám odumierajú mozgové bunky pri riešení logických problémov? My pre vás máme riešenie. Vyskúšajte náš nový produkt Logipill od doktora L. Pača, ktorý vo vás vytvorí alter ego a to za vás vyrieši všetky problémy, kde treba zapojiť hlavu. Keďže nám došli všetky subjekty, musím ukázať, ako funguje tento zcela bezpečný produkt úplne sám. Pripravil som si na to Rubikovú kocku, ktorú by som sám nevyriešil. Zapnem aj časovač, aby sme videli, za koľko to moje druhé ja vyrieši. Sekúnd. Čakal som aj niečo lepší výsledok, ale nevadí. Pri zakúpení Logipillu dostanete Rubikovú kocku úplne zadarmo. Tak neváhajte a objednávajte. Zdravím vás. Nevadí sa dostať z 5. divízii? Nebaví vás hrať na skriptované zápasy? Alebo sa proste iba drevo, čo nevie trafiť bránu z 5 metrov? Na všetky tieto problémy máme jedno riešenie a to je náš vlastný FIFA tréner Coach Šmidi. Coach Šmidi vás naučí najmodernejšie taktiky, s ktorými vyhráte každú jednu hru. Naučí vás zachovať chladnú hlavu počas hociakej situácie. A taktiež vám vysvetlí všetko, čo o FIFA potrebujete vedieť. Tak poďme sa teda pozrieť, čo Coach Šmidi naučil na čo verného zákazníka. Čau šéfe, ja som Coach Šmidi. Ja som Šulek junior. Teším ma. Tak, ukáž mi svoj tým najprv. No, je vidieť, že si len teraz začal s hrou, ale aj s tým sa dá robiť zázraky. Tak, poďme do zápasu. To bol ale zbytočný gól! Kľud, junior. Treba zachovať teraz chladnú hlavu a pokračovať ďalej v zápase. Zas som netrafil bránu! Junior, kam ideš? Zápas sa ešte neskončil. Zas som dostal gól! Aj to sem, ja ti ukážem, ako sa to robí. Johaha! Tam máš ty špinavec. Vidíš, dve strely, dva góly. Uč sa od najlepšieho. Penálta, referí! Dobre. Vieš čo? Penáltu dám kopnúť tebe. Odpískaj to už! Odpískaj to! Koniec zápasu. Dokázal si to, junior. Vyhral si tento zápas a ja ti gratulujem. Tak, ako ste prvé videli, Coach Šmidi je real goal a dostane vás od nuly až na stovku a to iba počas jedného zápasu. Zavolajte do 90 minút a dostanete audioknihu motivačný skript Coacha Šmidiho úplne zadarmo. Tak neváhajte a volajte čo najskôr a čo najrychlejšie.